priestoroch Múzea špeciálneho školstva v Levoči je už od 1. júla sprístupnená výstava pod názvom Pracovná a sociálna integrácia – základ profesijnej činnosti. Múzeum ponúklo priestor na prezentáciu jednej z ďalších špeciálnych škôl na Slovensku, a to Spojenej škole na Švabinského ulici 7 v Bratislave. Múzeum špeciálneho školstva vlastne jeho povinnosť je prezentovať postupne všetky špeciálne školy na Slovensku. A my keď vidíme výsledky počas služobných ciest, keď chodíme v rámci zbierkotvornej činnosti na tieto školy a vidíme, čo dosiahnu špeciálni pedagógovia a ich žiaci, tak vlastne im túto možnosť prezentácie ponúkame, dávame. A je to forma, keď už nemôžeme hovoriť o finančnej motivácii, lebo bohužiaľ v školstve sa to rozprávať nedá, ale to morálne ocenenie vlastne získavajú aj formou prezentácie týchto svojich výsledkov, svojich aj žiakov. Veľmi sme uvítali, keď nám navrhla pani riaditeľka Múzea v Levoči, aby sme sa tu prezentovali, lebo je to ináč mimo región, ideme mimo región a mimoriadne si ceníme takéto organizácie, ktoré nám ponúkajú, že sa môžeme prezentovať, nakoľko prezentácia je dneska veľmi dôležitá. Bez toho, aby sme sa zviditeľnili, sa dneska nedá existovať. U nás musí verejnosť vedieť, až chceme mať deti, až chceme ako škola profitovať. Škola má za sebou bohatú 45-ročnú históriu a teda má čo o sebe povedať. Prostredníctvom tejto expozície chceli pracovníci školy odprezentovať učebné odbory pre žiakov s telesným a mentálnym postihnutím. Škola v súčasnosti ponúka 11 učebných odborov plus praktickú školu. Je tu učebný odbor krajčírka, učebný odbor obuvník, to sú tzv. Priemyselné učebné odbory. Potom sú to stavebné učebné odbory, učebný odbor maliar, učebný odbor murár. Potom sú to poľnohospodárske učebné odbory, tam máme iba jeden učebný odbor záhradník. No a máme potom ešte potravinárske učebné odbory, to sú učebné odbory kuchár, pekár, pečivár, mesiar. No a ešte máme aj odbory služby a domáce práce. Hej, to je taký trojkombinovaný učebný odbor. A potom ešte máme učebný odbor zdravotníčka a opatrovateľka a učebný odbor pedikúra, manikúra. Počas výstavy sú všetkým návštevníkom k nahliadnutiu tvorivé práce žiakov a študentov. Vystavené sú rôzne pekárenské a cukrárenské výrobky, výrobky z látky či názorné ukážky opravenej obuvy. Nakoľko ide o žiakov, ktorí majú istý handicap, spolupráca medzi žiakom a učiteľom je nesmierne dôležitá. Na vysokej úrovni je hodnotená odborná a pedagogická spôsobilosť špeciálneho pedagóga. Každý pedagóg, ktorý sa venuje týmto deťom, či už v pozícii majstra odborného výcviku, alebo v pozícii učiteľa teoretických, alebo teoreticko-odborných, alebo všeobecno vzdelávacích predmetov, tak musí absolvovať špeciálnu pedagogiku. Teda musí byť pripravený na to, ako títo žiaci reagujú, aké majú možnosti, akú majú kapacitu, čo sa dokážu naučiť. Každý učebný odbor má prepracovanú metodológiu, ako v konkrétnom učebnom odbore na toho žiaka ísť, aby proste dostal ten výučný list. Na Slovensku je vyše 400 špeciálnych škôl a z nich prevažná väčšina sú školy, ktoré navštevujú mentálne postihnuté deti alebo deti s kombinovanými vadami. V týchto zariadeniach sa deti pripravujú do ďalšieho nielen profesijného života. Ako to funguje v jednej z nich si môžete pozrieť na spomínanej výstave do 16. augusta.